Môžeme vám uvírať von? Poďte von. Občiansky Boha, čo sa tu robí? Boha Mária, ty... Počkajte vonku. Hej, vonku, ja za vonku. Boha Mária, čo sa... Čo, ticho? Čo to tu robí? Ja idem domu. O, ideš z Bratislavy. Prestupný stanca hovorí mi, to ste prestupný, nestínem toho spraviť na počet. Iný auto ti nastúpište. Vidíte? Čo? Čo fotiť? Normálne fotí, lebo... Chodí policajt, to nie teba. Policajti musia trpeť počet. Čo sa to robí? To piči, veď mám peniaze. Vlako dovolal nás prievodky a povedal, že mal lístok do Popradu, no a nastúpil vlako, nechcel si kúpiť, potom začal skrš vriesť, keď niekde príčesne. Na, koľko chce peniaze? Hodil Veď takto si do zober, prievodky. jak zober si. No ako to je, aké to je. Hej, keď si rasistka, choď do piči. Ukľudnite sa. Hej, Ukľudnite sa. tak zažalujem teba, že ti hlava, tá, čo máš, tie mnky. Viete, ja toto nemusím strpieť, aby mi tu niekto hovoril z prievodkyni, že má ísť do piči alebo podobné veci, toto. Hej, ty si rasista, ísť do piči. Hej, Takže to nefot. sa deje, hej? To je bežné tu na. Koho fotíš? Teba fotím. Koho fotíš? Nech nefotí, lebo... Ukľudnite sa. Ukľudite sa. Normálne. Ukľudite sa. Ale oni ma fotia. Oni fotia policajtov pri zásahu, na to majú právo. To musí byť dokumentované. Hovorím vám, dajte ruky preč. Normál. Toto je vaše, máte ešte niečo vo vláku, kartožinu, veci. Máte či nemáte? Máte či nemáte, sa vás pýtam. Či len toto tu? Do piči, no. Ty... Daj, ty 20 eur.